Túto knihu som vám už ukazoval. Pre nás to nie je iba kniha veselých próz, veselých rozprávok, ale aj učebnica tvorivého písania. Minule ste dostali za úlohu napísať nejakú prózu, ktorá bude obsahovať slova iba jedného písmena, napríklad M, alebo R, alebo S. Pripomínam, že všetky svoje výtvory môžete dávať do komentárov pod týmito videami. Dnes ma Štefan Moravčík inšpiroval k ďalšej úlohe, pretože má jednu takúto prózu, ktorú vám znova kúsok z nej prečítam a z toho vyplynie aj vaša úloha. Muž, bulbus, kul, pluch, buch, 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 mudrc, čumbrk, čul tú hudbu, čuk, čuk, vstup dnu, mudrc, čumbrk. Prišli ste na to, že? V tejto próze, rozprávočke, textíku zas Štefan Moravčík používal iba jednu samohlásku U. Trošku to aj bolo vidno, aj počul. Takže nemusíte hneď napísať takúto brilantnú prózu, je to dosť ťažké, ale skúste si dať také cvičenie, že napíšte čo najviac slov, kde bude použitá iba táto samohláska U. Napríklad pluch, kuť, lúč a tak ďalej. A potom, keď si týchto slovíčiek nazbierate viacej, 10, 20, 30, 100, 500, tak z nich skúste poskladať túto prózu. Samozrejme, môžete si vyvoliť aj inú samohlásku. Vieme, ktoré sú to A, E, I, O, U, Y. Takže tieto samohlásky máme v slovenčine a pre nás je to taká samoobsluha jazyka, pretože môžeme to použiť na to, aby sme sa dostali k tomu, že slová budeme nielen používať ako taký materiál, ako také Lego, ale že budeme vedieť, aké tie slova majú vlastnosti, ako zvučia, akú farbu trebárs majú, aký tvar majú, aké predstavy vyvolávajú, a to už začneme byť takí naozaj spisovatelia do tvorenia a možno sa ešte niekedy stretneme pri knihách alebo pri vašej tvorbe. Keď si ma vyhľadáte na internete, na Facebooku, tam je dokonca aj na mňa aj mail, môžete mi napísať aj mimo týchto videí a môžete mi poslať to, čo píšete a čo tvoríte, k čomu vám želám veľa zdaru. Ahojte, do tvorenia.